Zavítajte u nového videa. Dneska som tu s Černokňažníkom. Zdravím ľudia, vítam vás u tohto videa. Dúfam, že sa vám to video bude páčiť. Keď áno, dávajte lajky, odber. Pre vás je to len jedno kliknutie, ale pre nás to veľa znamená. A teraz pustím k slovu to zača. Dobre, takže ideme na to, hráme tentokrát Survival. A čo dneska budeme robiť? Budeme predstavovať tvoj barák? Ukážem vám, jak vyzerá toto moje. No, tam tu, kde bývam. On má veľblouda. No mám to, v blízkosti je tu púšť a to som ho získal. On má veľblouda. Biliek, chceš zobrať nejaké jedlo? Nie, netreba, ja mám už 7 zlatých mrkiev. A že si to potrošil? Neviem, ako našiel som to, dali mi to tí hráči z tohto servera. Dobre, poď. No, tu je barák, v ktorom zatiaľ bývam. No, tak ho predstav. Toto prvé poschodie patrí môjmu kamarátovi. Tu máme, no, to tie strajovky, máme v blízkosti ten strajov. No. Tu som ja, tu mám všetky s rôznymi vecami. OK, tak to je dobré, no, celkom. Vyzerá to. Chceš to možno obranu fajta jedna meč. Dobre, myslím, že to si zoberiem. Dobre, tu máme dobytok, konie, ovce a kravy. A veľblouda. Tu sú domy u kamarátov, potom ten dom veľký sa bude búrať za chvíľka. Tu má jeden kamarát, tu druhý kamarát. Počkajte, čo tu píše? OK, no tak jak si vedel ich meno? No, sú to proste moji dobrí sú to moji kamaráti, ktorí sa ako poznáme blízka. OK, ja tu píše. Dobre, Okay, no. A teraz k podzemnej bejske, no. Musíme ísť do tohto lesa, čo by ste povedali, že tu je normálne vygenerovaný, ale ten sme všetko zasadili. Aj to sú stromy, čo som našiel bajom, čo som gotoval a som si vysadil stromy. Dobre, no a teraz je to podzemné. Černokňažník. Tu takto obrazového stromu. Wow. Hej, a však Je to bez ruku, aby sa tu nikto nedostal. Tak to je dobré. Tu si budujem teraz miestnosť, tu hore bude akvárko. No, potom tam je sklad, čo si videl. A chceš vidieť, aký je veľký? No. Tak sa kopni. Aký je veľký. Veľký? A tu je podlaha. Dobre, no. Tak toto video bolo o tom, že sme ukázali Černokňažníkov bejsku. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber a zvonček. A uvidíme sa u ďalšieho videa, tak čaute.